Dobré rejny, ouzi, okou. Trpkač je tu opäť. Dneska je prekvapko. Heha boha! Dnes sa tu po plus, minus, toto všetko tamto, troch mesiacoch asi. Není čas, poviem vám rovno, není čas, nemám kedy a ani sa mi nechce. Bo keď dačo robím, tak to robím po večeroch, v noci a sa mi vôbec nechce natáčať, ani to nestíham, takže porobili sa nejaké nové veci, idem vám to teraz ukázať. Nejaké nové veci sa porobili, niečo sa aj pozmenilo popri tom, jak som hovoril predtým. No a poďme na to. Idem vám ukázať, čo sa za 3 mesiace stalo. Heha! Kasňa, hej. V poslednom videu sme si ukazovali, že je to úplne na piču zrobené, sa mi to vôbec nepačilo. Že si to spravím podľa seba. Takže som vyrezal všetko, čo bolo robené predtým. S tým, že som tú kasňu skrátil asi o 15 cm. Plus minus. Kde som ju odrezal, hej, tu. Od spodku 15 cm sa skracovala, plus minus, možno aj viac to je. To si teraz nepamätám, proste som to skrátil. Že by to auto bolo nižšie. A že by to bolo nižšie, hej. Tak sa mi to páčilo, tak som to tak zrobil. Uvidíme, snad malo by to byť dobre, bo som to videl už na viacerých autách, že to takto robia. Takže zatiaľ tak, kasta z D. Som ju zatiaľ iba rozrezal, zvaril tej okle dole. A namontoval som už blatníky. Tým pádom som skracoval aj dole z blatníkov, hej. Je odrezané. Ale zatiaľ predky blatníkov som ešte tu neodrezoval, hej, ak treba to až keď bude rám, potom sa to dopasuje. Takže kastňa zatiaľ takto. Predný štvorling to ste videli, zde je ručený diferak, bordel si nevšimaj. Len troška sa nám to pozmenilo na zadnej naprave, že tú pažerácku som vyhodil preč. Je tutok tu. Som ho vyhodil preč z toho dôvodu, že posledné preteky, čo som jazdil s Robom, mnohí to ste videli na Instagrame, tak sa nám, sme mali veľké problémy s tú 2,5-kovou napravou, že nám furt odbilo diferák alebo zlomilo polos, tak som sa z toho zľakol troška a som našiel napravu z Patrola, zadnú. A s kolbom sme spravili na ňu štvorlinka. Zde. Tak nejak nám to vyzerá. No a šasy naše. Tamte spadžera, čo boli v predchádzajúcom videu, čo som hovoril, že to budem vyvárať a neviem čo všetko. Tak nakoniec z toho zišlo. Kúpili sa jokle nové, bo na tamte šasy ako nebolo kde navariť. Hej. Nebolo čo, nebolo kde. A to by bolo iba patali, aby tam bolo 4600 platoch. Takže sme sa s Kolbom rozhodli, že to spravíme nasledovne, že sa kúpi jakel a od tej polky to dovaríme. Nový, hej, nové, od táde sú už nové, dozadu. Presne, hej, teraz si každý hovorí, že som mal spraviť celé nové šasy. Len keď je hlúpa hlava, trpí celé telo, jak sa hovorí. Takže tak. Šasy sú kvázi vyvarené, spravené na tie štvorlinky. Tu som dal spraviť, Kolba vymyslel, také zosilnenia, kde boli šasy zvarané dokopy, že by to malo nejakú sílu, do síly, hej, že by sa nám to nerozlecelo. Takže zde, aj zde, také pičky tu, toto je pička, originál. Si o to ty zváriš i nemal vidieť. Zde. Hej. Toto tu je pička originál. Zdrel teraz z toho dôvodu, lebo potrebujem to auto rýchlo zložiť a odnes ho na ram, hej, na ramovanie, takže natrel som to rýchlo zo základnú farbu, že by to auto nezačalo mi hrdzavé, že by to nelapilo lišku. Šasy zatiaľ zde tak, vonku nám padze dišť, ako vysoti myslím. No a
Ideme na to, ideme dať to robiť. Treba mi tam podovárať ucha. Takže... Hor sa do práce. Ideme na to. Akce. A... Eha boha. Takže tak. Zatiaľ toľko k informáciám, ktoré sú nové, ktoré pribudli na našom projekte nekonečnom. Si boha. No a keďže nestíham robiť toľko videí a tak ľudia, ktorých to zaujíma a chceli by to sledovať viacej, tak na Instagrame, hej. Na Instagram dávam stále nové videá, nové storky a nejaké kokociny, co tu robíme po večeroch. Takže keď to chceš sledovať, tak sa ich ma príde na Instagrame, popisek je dole. Takisto merch, Trtkač Garáž. Môžeš si to zakúpiť takisto v popisku. Tým pádom, keď si to kúpiš, tak ma aj podporíš. A troška zase posúvame ten projekt kvázi dopredu. 5 minutes later.
takže akce. Sme sa tu zešli, aby sme sa rozišli. Piati mocní hlopi, jeden polovičný akurát dal to dol napok. A tutok muzika, no nie, hej. Takže on bude iba točiť a my budeme dávať kastu. Takže ideme na to. Tak ideme tam. Po uličke, tri razy hore dolu. Dáme si dĺžku, šprinty. Plujem do displeju sebe. A tutok zacúvame a na tohleto místo, hej. Tu. Tu, tam i tam. Hej, takže tu máš. Nahrávaš? Nahrávaš? No, dobrý deň, môžem sa opýtať? Lápci, ice kus darie, bo vás nevidno. Do piči, tam idete jak... Erik, ty to začal asi sám trímeš. Si boha, toto je Jakobsové ruky. A ideme na to. Erik, pšnicu vyrejeme a ideme do karčmy. Perší start. Nemáte kurvňu? Ono normálne, ak sa tu začne skrčmievať, po vašim zvečeriavať, tak normálne toto každý dá, co začne robiť. Takže každý čekal odmenu za jakú kurvňu. Však máme. Máme tam borovička. Miško tuto začal robiť zadok, tuto kdejaké x-ka plus-ka, to on tu baví piškôrky. Plus minus autobus, ja už tu maličky režem. On už začína rezať. A Jakub tiež si tam kresli. Dačo skúša. No a jdeme na to, jdeme na to, pôjde mi toto, pôjde mi tam. Dívaj sa. Pán majster, režem a furt krásne. Budú večer bolie z očí, keď tam budeš kúkať. Som objednal cigánky, za chvíľu prídu. Dneska? Za 15 minút. Ty koľko dali cicky pod kolena. Nemám od zimky, za kedy bude 15 minút, ale dobre. Ej, na modinku mi tu onať. No prepáliš one, jak sa to volá, duchno? Mehy. Mehy. Mehy zo zárnu. Ej, by tu, že pomenuj mehy.